Zdravím YouTube, moje meno je Galoji a aj pre všetkých, ktorí ma ešte nepoznajú alebo nevideli, nezabudnite dať odber, zapnite si zvonček a nezabudnite zostať hydratovaný, pretože dneska tak trochu netradične, aby som vás dostal do obrazu, bola taká manifestácia a kvázi Smeru, kde mali taký protest, bolo tam mnoho ľudí nedávno a reagujem na toto videjko, ktoré som našiel na YouTube, pretože ma to celkom pobavilo a možno si také povieme k tomu nejaké svoje názory. Pre bratov Čechov Fico je vlastne, tí, ktorí nevedia, bývalý prime minister, na Slovensku sa to tuším volá premiér, a je to vlastne Smer, jeho strana mala takéto nejaké národné obrodenie, jak by sa dalo povedať, na námestí Bratislavy pred hradom. A kričali sa tam veľmi, veľmi také veci, čo skôr patria do krčmy ako medzi kultivovaných ľudí, do politiky, takže na to chcem reagovať, dámy a páni. Týka sa to teda našej prezidentky, ktorá je veľmi milá žena, podľa mňa. Štátna moc mi zakázala povedať to nahlas. Nemôžem povedať pravdu o prezidentke Čaputovej. Poprosím vás, povedzte to za mňa. Je to americká! Pozrite na Čava, akože ja chápem, že ten Blaha, že on je taký smutný, odkedy teda tie ruble klesli, lebo mu chodí menšia výplata, ale akože aspoň oblek na mieru by si mohol kúpiť, veď normálne tie rukávy má niekde tu, keď dvíha tie ruky. OK, bomba. Americká! Normálne, tak škam, precítil to úplne, neviem, či pozeral tam ten film, kde ten chlap taký spol tvárov prišiel nabudený zburcovať národ, ale naozaj si myslím, že takéto veci, aj tu môžeme vidieť pani Beňovú, že je z toho taká nesvoja, ale no čo už, keď si na zlej politickej strane. A chápem celý ten skeptizmus Smeru vlastne, však Fico má ísť do väzenia podľa všetkého a ak Naka na ňo bude mať dostatočné dôkazy, takže je to bomba, no. Americká! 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 A čím je človek väčšia prostitútka, čím je väčšia kurva, čím je väčší lotor, tým je to väčšia celebrita. Musíme dať dole prezidentku. Kokos, akože nehovorte mi, dámy a páni, že toto je niečo, čo by sa v civilizovanej spoločnosti malo robiť. A ešte, čo ma viac prekvapuje, pozrite, aké koľko ľudí. Akože ja chápem, že tá doba je zlá a že ľudia sa majú no, možno horšie, ale akože povedzme si pravdu, za vojnu v Ukrajine nemôže Čaputová, ktorá má právomoci iba reprezentatívne, ktoré podľa mňa z všetkých tých ľudí, ktorí tam boli, hej, však ex-prezidentovi každý tretí Slovák platil splátky, ten predtým nevedel ani rozprávať Gašparovič, takže si myslím, že zatiaľ akože top. Fakt, že bezkonkurenčne poviem, že ak je tam človek, ktorý má reprezentovať Slovensko iba takúto funkciu, tak akože za mňa top. A proste tuto si chalani môžu vyblakovať, čo chcú, ale za mňa ako civilizovaného obyvateľa, ktorý by si takéto niečo nedovolil urobiť, ja chápem ten skeptizmus, však má ísť do väzenia, tak treba trošku poburcovať národ, ale aj tak je to veľmi, veľmi také vulgárne. Americká panička Čaputová nemohla, lebo by ste jej najavo počuli. Nenechajme si zobrať pravdu o Kuciakovi. A my raz povieme, kto Kuciaka zabil. A budú všetci šokovaní, kto Kuciaka zabil. Ako by... OK, toto som veľmi nepobral, že kto Kuciaka zabil, že aká je jeho pravda. Je pravda o fašizme na Ukrajine. Ako vidne pravda o tom, že najskôr sa zabíjali ľudia na Donbase. OK, na Donbase sa zabíjalo, ale z iných dôvodov, ako to túto pán Fico prezentuje. Na Donbase sa zabíjalo preto, lebo sa chcel robiť biznis s Západom, pretože je tam strašne veľa zemného plynu. A nemal teda... prezidentovi ruskému sa nepáčilo, že práve so Západom sa riešil tento biznis, tak tam boli poslaní rôzni separatisti a viete, vy keď robíte biznis a niekto vám vystrieľa zamestnancov,
nie je to úplne, že to, čo si prajete, hej, takže tento konflikt narastal až bohužiaľ do takéhoto niečoho, ale zároveň prečo tá Ukrajina, samostatný štát, krajina, môže robiť biznis s kým ona chce, hej? V biznis svete, toto je najhoršie, keď krajinu vedie niekto, kto vôbec nevie nič o biznise, lebo v civilizovanom svete, hej, niečo sa chce, urobia sa nejaké fíčka, nejaké poplatky a mohli sa dohodnúť, hej, na nejakých zmluvných podmienkach, ale bohužiaľ, no, mohli z toho profitovať všetky strany, ale skončilo to tak, ako to skončilo, no a tuto rusofilná strana ide obhajovať úplne proste mindblowing veci, ktoré pre mňa ako trochu reálne rozmýšľajúceho človeka sú fuck up proste. Ale sa tam Rusi, až potom sa my dozvieme veľkú pravdu o Slovensku. Nenechajme si zobrať pravdu, lebo to je to jediné, čo nám v tomto okamihu zostáva. Robert Geco. Dobre, ladies and gentlemen, to je z dnešnej reakcie všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo, možno nie. Trošku sme odbočili, dali sme si politické tieto veci a zostaňte hydratovaní aj naďalej. Ahojte, čaute.